Čau milí priaznivec taliančiny a Talianska. V minulom videu, teda niekoľko videí dozadu, som objasnila, čo znamená taliansky výraz da Dio. Ak si nevidel to video, choď na môj profil a môžeš si ho pozrieť. Tam ho nájdeš. A dnes si objasníme, čo znamená taliansky výraz al volo. Taliansky výraz al volo znamená, alebo môžeme ho použiť vtedy, keď chcem vyjadriť alebo naznačiť niekomu, že máme málo času a musíme alebo chceme to urobiť na rýchlovku. Čiže taká typická situácia, kedy môžem použiť tento výraz, je napríklad, ak chcem niekoho pozvať na kávu a máme málo času. Môžem teda povedať: Ci prendiamo un caffè al volo, dáme si kávu na rýchlovku, napríklad na stojaka, tak ako je to zaužívané tu v Taliansku. Na stojaka by som mohla povedať in piedi, jednoducho. In piedi, OK? Ale prosím ma, čau.